Čaute ľudia, som Dominik a vítam vás pri mojom prvom vlogu, ktorý bude o mojom druhom najkamošovi. To volá sa David, ale nebudem sa ukazovať na kamere, až potom, keď mi dáte vedieť. No, môžem točiť len 15 minút kvôli tomu, že ne? Môžem točiť len 15 minút kvôli tomu, no ináč. Lebo chodíme na autobusy. No, ideme na autobusy. A môžem točiť len 15 minút, lebo musím si zlepšiť musím zaplatiť za to, aby som mohol dlhšie natočať. A veď 15 minút bude stačiť. No, dneska si možno objednám skate 3. Uvidíme, no David, volá, čo povedz. No. Sa hanbíš? Nie. Dobre, dávaj, povedz, volá, čo. Dneska budeme točiť. No, už tu je oný. To nie je náš. Odvoláčo zaujímavé. Čo je? Ricku mne, David, dobre? Čo? Môžeme natočiť videjko. Možno dneska bude video ísť zo Sims 3. No, nosím strojky, a tam ide ďalší chlapec. Aha, chlapec ide. No. Chlapec, serus, Samko tu je. Vieš o tom, že točíme videa na YouTube? Hello, my friend. A dvaja najel kamoši. Čau. David. A ako peknú onu má. Dinosaurus, kde zo všetko. Aha, tam na nás niekto kúka. Stále kúka. Bo ona špehuje. Páže, bu. Páže, bu. Dobre, tak toto by mohlo pre toto video stačiť. Budeme točiť aj Sims 3, jak som povedal. Čo si tam videl? Dajte like hlavne, aby sme mohli točiť ďalšie vlogy. Áno. Nedávajte toto. Aby sme mohli s mojimi kamošmi. Dobre, už nám prišiel autobus, takže čaute!